Tak, ahojte všetci. Dnes som si pre vás pripravil video o tom, ako by mohol vyzerať svet približne o 30 rokov, teda okolo roku 2050. Ide samozrejme o futuristický pohľad, takže to nemusíte brať úplne všetko vážne. A cieľom je skôr ukázať, ako si ľudia predstavujú budúcnosť. A video som preložil do slovenčiny, a pričom originálnu verziu s pôvodným znením nájdete v popise pod videom. Tak poďme na to. Od prelomu storočí sa technológia rýchlo zlepšila. Naša realita je teraz plná vecí, ktoré boli v posledných 10 ročiach len s nami. Keď som videl, ako sa minulosť vyvíjala, bol som zvedavý, ako bude vyzerať ďalších 30 rokov. A tak som sa trochu ponoril do toho, ako by mohol vyzerať náš život v roku 2050. Pozrime sa na to. Nanotechnológia. Najprv sa pozrime na nanotechnológiu. V priebehu rokov vedci dosiahli vzrušujúce pokroky a objavili množstvo inovatívnych aplikácií pre nanotechnológiu. Ako to momentálne vyzerá, nanotechnológia má potenciál zmeniť život tak, ako ho poznáme. Odborníci v tejto oblasti veria, že v budúcnosti budú nanoboty zabudované do našich mozgov, aby nás rýchlejšie a jednoduchšie prepojili s virtuálnym svetom. Vďaka využitiu technológie rozhrania medzi mozgom a počítačom sa myseľ a počítač stanú jedným, čím sa z ľudí stanú veľmi mocné bytosti s prístupom k nekonečnému množstvu informácií a riešení problémov, ktoré by myseľ sama nedokázala vyriešiť. Ak nanotechnológia dosiahne túto úroveň, možno už nebudeme potrebovať zariadenia ako telefóny a kalkulačky. Pre študenta budúcnosti je to naozaj vzrušujúce. Vyzerá to tak, že matematika už čoskoro nebude univerzálnou výzvou. Technológia trojrozmernej tlače. Ďalším technologickým pokrokom, ktorý môžeme v budúcnosti očakávať, je rozmach technológie 3D tlače. Technológia 3D tlače je už teraz pokročilá, ale v roku 2050 môžeme očakávať, že bude ešte vyspelejšia. V súčasnosti už máme 3D tlačené náradie a domy. V budúcnosti budeme môcť tlačiť viac nástrojov a možno dokonca aj niektoré dopravné prostriedky, ak sa postavia väčšie stroje. Táto technológia sa tiež stane dostupnejšou pre každého, kto si bude chcieť poriadne zaobstarať 3D tlačiareň, čím sa možnosti tlače rozšíria na nekonečné množstvo. Ak bude súčasný trend 3D tlačiteľných súborov s otvoreným zdrojovým kódom pokračovať, nebude trvať dlho a každý si bude tlačiť vlastné veľké predmety, ako je nábytok a zbrane. No, tu je nápad. Čo tak vyvinúť cenovo dostupnú trojrozmernú tlačiareň na potraviny? To by mohol byť koniec svetového hladu, a to aj napriek globálnemu oteplovaniu. Lekárske. Teraz prechádzame od zániku telefónov k odstráneniu smrti. No, do roku 2050 môže byť konečnosť smrti minulosťou. Keď bude mozog pripojený k počítaču prostredníctvom BCI technológie, informácie uložené v našom mozgu sa budú dať preniesť na pevný disk, podobne ako počítačové súbory. To znamená, že údaje, vrátane spomienok, sa budú dať získať a nahrať do inej bytosti, možno do pokročilejšieho humanoidného robota. Takto sa zachovajú najlepšie mozgy v každej oblasti a budú môcť pokračovať v práci na inováciách. Ďalším zlepšením, ktoré treba v oblasti medicíny zvážiť, je vyliečenie závažných chorôb, ako je rakovina. Jedinou nevýhodou tohto vývoja je, že každá nová technológia je na začiatku veľmi drahá, takže my ostatní možno nebudeme mať k tejto doslova život zachraňujúcej technológii nejaký čas prístup. Doprava. Niečo, ku čomu môžeme mať prístup, je doprava. V roku 2050 sa doprava nesmierne zmení, pričom experimentovanie so samojazdiacimi autami už prebieha u výrobcov automobilov, ako je Tesla. Nie je ťažké uveriť, že do roku 2050 bude existovať technológia plne automatizovaných vozidiel. Medzi významné výhody takýchto automatizovaných vozidiel patrí výrazné zníženie počtu úmrtí súvisiacich s dopravou, pretože vozidlá budú spolupracovať s dopravnými riadiacimi systémami. Ďalšou výhodou je zmena životného štýlu, ktorú samojazdiace vozidlá prinesú. Keďže nebude potrebné riadiť vozidlo, ľudia si budú môcť vybrať, či chcú počas cesty relaxovať alebo byť produktívnejší. To znamená veľa voľného času, keď vezmeme do úvahy množstvo času stráveného v dopravných zápchách. Ďalším zaujímavým vývojom je projekt Hyperloop One od Elona, ktorého cieľom je presunúť väčšinu verejnej dopravy pod zem pomocou elektromagnetickej levitácie pri historických rýchlostiach 310 km za hodinu. Tento vlak predstavuje príležitosť na rýchlejší, lacnejší a čistejší spôsob dopravy. A ak sa preto rozhodne viac ľudí, bude ešte menej dopravných nehôd. Palivo. Pokiaľ ide o dopravu, palivo používané vo všetkých budúcich druhoch dopravy bude z obnoviteľných zdrojov energie. V súčasnosti svet súžuje globálne otepľovanie a hrozba vyčerpania prírodných zdrojov, takže sa musíme zamerať na prispôsobenie sa udržateľnejšiemu zdroju energie.
Hyperloop One teraz skúma elektromagnetickú levitáciu a automobilový priemysel tiež hľadá spôsoby, ako znížiť škodlivé emisie z vozidiel. Všetky tieto snahy sú zamerané na dosiahnutie cieľa, ktorým je zastavenie používania palív produkujúcich uhlík. Okrem toho sa vykonáva výskum veternej, slnečnej a tepelnej energie oceánu. Jedna spoločnosť, Blue Ares, špecializovaný vývojár premeny tepelnej energie oceánov, pracuje na projekte, ktorý by mohol úplne ukončiť používanie fosílnych palív. Dúfajme, že Blue Ares a ich kolegovia budú čoskoro úspešní a zmiernia niektoré environmentálne problémy, ktorým čelíme. Prieskum vesmíru. Ak existuje jedna vec, ktorá bola spomenutá ako zmierňujúca možnosť pre naše súčasné environmentálne výzvy, je to prieskum vesmíru a kolonizácia. Spoločnosti ako SpaceX a Blue Origin sa zameriavajú na revolúciu v oblasti vesmírnych technológií s cieľom prieskumu priestoru a v konečnom dôsledku umožniť ľuďom žiť na iných planétach v kolóniách. Vďaka všetkým už dosiahnutým pokrokom bude do roku 2050 vesmírna turistika realitou pre tých, ktorí si ju môžu dovoliť. Možnosti dovolenkových destinácií sa rozšíria o miesta ako Mars a Mesiac. Bohužiaľ, cesta na obežnú dráhu bude značne drahá, takže bude exkluzívna len pre extrémne bohatých, aspoň z počiatku. Umelá inteligencia. Niečo, čo môže byť dostupné pre každého, je umelá inteligencia. Vývoj umelej inteligencie, ktorá je už teraz pokročilejšia ako väčšina tu spomínaných inovácií, sa v priebehu rokov len zlepší. Odborníci v tejto oblasti sa domnievajú, že umelá inteligencia prekoná výpočtový výkon živých mozgov. To by nebolo desivé, keby to neotváralo dvere k robokalypse. Našťastie vedci ešte musia prísť na to, ako vštepiť umelej inteligencii všetky dôležité ľudské hodnoty, skôr než sa stane súčasťou nášho každodenného života. Vzostup umelej inteligencie však, samozrejme, zmení tvár pracovnej sily. Nielen to, ale aj trh práce prejde radikálnou zmenou a pri súčasnom vývoji zanikne približne polovica dnešných pracovných miest, ktoré prevezmú stroje s umelou inteligenciou a roboty. V roku 2050 bude svet ešte viac prepojený a ešte viac poháňaný dátami ako dnes. Niektorí z nás budú určite musieť zvážiť zmenu kariéry. Vzdelávanie. Keďže sa trh práce mení, aj vzdelávanie prejde významnými zmenami. Už teraz došlo k nárastu digitálneho vzdelávania, najmä počas pandémie. Do roku 2050 budú úplne digitálne školy bežnou záležitosťou. Aj keď budeme fyzicky navštevovať školy, nebudú potrebovať knihy, namiesto nich sa budú používať tablety a notebooky. Čo sa týka vysokoškolského vzdelávania, odborníci veria, že viac ako 70% študentov bude zapísaných na online štúdia, čo spôsobí, že vzdelávanie bude globalizovanejšie. Myslím si, že je to celkom vítaný krok správnym smerom, ak chceme sprístupniť dobré vzdelanie všetkým. Online tituly môžu byť dokonca vyučované robotmi poháňanými umelou inteligenciou. V tom čase si predstavujem, že roboty budú schopné pripravovať študijné materiály, prednášať a opravovať zadania. Bohužiaľ, možno nebudete môcť presvedčiť prednášajúceho, aby vám predĺžil termín. Metaverzum. Teraz sa presunieme do Metaverse. Odkedy to oznámil generálny riaditeľ Facebooku Mark Zuckerberg, virtuálna realita a umelá inteligencia sa prostredníctvom tohto giganta sociálnych médií asimilovali do nášho každodenného života. Pre tých, ktorí sú trochu zmetení z metaverze, nie ste sami a ste na správnom mieste. Metaverse je počítačom generované prostredie virtuálnej reality, v ktorom môžete interagovať s ostatnými používateľmi prostredníctvom softvéru s podporou umelej inteligencie. Ide teda o simuláciu s avatarmi reprezentujúcimi používateľov. Ako sa budú funkcie metaverze ďalej rozvíjať, do roku 2050 bude schopný ponúknuť plnohodnotný virtuálny zážitok, ktorý bude zahŕňať všetko od nakupovania až po cestovanie, a to priamo z pohodlia vášho domova. Ľudia budú mať možnosť zdieľať svoje virtuálne zážitky so svetom. Predstavte si, že sa vydáte na dovolenku do svojej obľúbenej destinácie s rodinou, lenže fyzicky tam nebudete. To je to, čo metaverse ponúkne. Zdá sa mi, že čím viac sme prepojení, tým viac zostávame od seba. Peniaze. Ďalej sú to peniaze. Aj keď peniaze budeme stále používať, jednou vecou, ktorá sa v priebehu rokov používa čoraz menej, je hotovosť. V súlade s týmto trendom sa hotovosť s najväčšou pravdepodobnosťou v roku 2050 už nebude používať. Všetky transakcie sa budú vykonávať virtuálne a vďaka umelej inteligencii a decentralizovaným financiám sa objavia nové spôsoby finančných transakcií. Ako svet pomaly začína prijímať tieto technológie, možno už ani nebudeme musieť sami nakupovať potraviny, čo ešte viac zníži potrebu tradičných papierových a plastových peňazí. Podobne ako Tesla, ktorá si objednáva vlastné autodiely podľa potreby, naše automatizované špajze a chladničky môžu objednávať naše potraviny. Už žiadne nesprávne mlieko alebo dokonca vyčerpanie zásob mlieka, nehnuteľnosti.
Keď už hovoríme o automatizácii domácich spotrebičov, domy v roku 2050 budú tiež úplne automatizované inteligentné domy. Aj keď už existujú inteligentné domy, vylepšenia dostupné v nasledujúcich 10 ročiach budú veľkým pokrokom oproti dnešku. Inteligentné domy v roku 2050 budú mať plne aktivované funkcie umelej inteligencie, čo umožní domu vnímať naše nálady a potreby, bez toho, aby sme museli dať príkaz. Okrem toho budú interaktívne holografické televízory, takže si budete môcť slovne privolať svoj holografický televízor a ten sa objaví priamo pred vami. Najlepšia časť? Už nikdy nebudete musieť hľadať diaľkový ovládač, pretože televízor budete môcť ovládať myslou pomocou nanotechnológie, o ktorej sme hovorili na začiatku videa. Týmto sme sa v tomto videu o tom, ako budú vyzerať naše životy v roku 2050, dostali na úplný začiatok. Úprimne povedané, je to len cvičenie predstavivosti a uvedomujem si, že nie všetko, o čom sa v tomto videu hovorilo, sa aj skutočne splní. Avšak musíte uznať, že nič z toho nie je ani príliš pritiahnuté za vlasy, keďže ľudstvo už zasadilo korene mnohých z týchto technológií. Každopádne, jedno je isté pri tom, ako technológia napreduje. Nemám pochybnosti o tom, že svet bude v roku 2050 veľmi odlišný. Dúfam však, že naše súčasné spoločenské systémy a štruktúry budú schopné vyrovnať sa s týmito prichádzajúcimi inováciami. Čo si myslíte o týchto budúcich inováciách? Myslíte si, že takto bude vyzerať život v roku 2050? Dajte mi vedieť v sekcii komentárov nižšie. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na tlačidlo odoberať a Ono tak v prípade, že máte záujem si pozrieť aj originál video, tak môžete toto video si pozrieť aj na kanáli Simply Tech, odkiaľ som to video prebral. A každopádne možno nejaké vyjadrenie k tomu ohľadom tých peňazí. To bolo zaujímavé, že v roku 2050 a vyššie bude tá platba buď kartu alebo nejak virtuálne. Samozrejme vo veľkej miere sa to už realizuje teraz, ale každopádne v súčasnej situácii na Slovensku, kde je bohužiaľ transakčná daň, tak nám to neumožňuje až v takej veľkej miere, hlavne pre podnikateľov, nakoľko sú tam aj povedzme, že nejaké zrážky z nejakých príjmov a podobne, takže toto uvidíme, že ako to bude realizované v roku 2050. A samozrejme potom ešte sú tam tie AIčka, že nejaká umelá inteligencia, že sa tam bude vlastne ešte zdokonaľovať a podobne. To určite, už teraz je to na veľmi vysokej úrovni. Uvidíme, čo to bude za pár rokov. Predpokladám, že príde na trh aj možno, že nejaký spôsob robotiky a podobne, ktorá nahradí tých pracujúcich. A možno, že by som ešte reagoval na... Čo to tam bolo? Metaverzum, presne. Metaverzum. Neviem, či ste o tom počuli, ja som tuším, že asi pred 2-3 rokmi počul o Zuckerbergovi, že spomínal, že niečo bude sa realizovať o metaverze. Odtedy je o tom mega ticho. Neviem, že keď máte nejaké informácie o tom, kľudne dajte do komentára, lebo tiež by ma to zaujímalo. Nesledoval som veľmi túto situáciu ohľadom Facebooku a metaverze, takže bolo by možno zaujímavé o tom tiež zrobiť možno nejaké video. Čiže možno v ďalších videách sa k tomu povenujem. Po prípade, keď máte nejaké informácie, ako som spomenul, dajte to do komentára, tiež ma to veľmi zaujíma. Takže za toto video asi všetko a verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ nechcete prísť o ďalšie video, kľudne dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čaute.